Myslela som si, že spím dobre. Potom som ale skúsila toto. Vedeli ste, že kvalitný spánok ovplyvňuje úplne všetko? Energiu, pleť, náladu, dokonca aj zvládanie stresu a PMS? Ja som to zistila až nedávno, keď som zmenila svoju večernú rutinu a začala som používať túto sadu od Moonlight. Prvým krokom sú tieto nočné okuliare, ktoré blokujú modré a zelené svetlo z obrazoviek, ktoré narúša spánok. Keď ich nosím večer, môj mozog sa rýchlejšie pripraví na spánok a ja zaspávam hlbšie a pokojnejšie. Ďalším krokom je táto spánková maska. Keď si ju nasadím pred spaním, vytvoriť dokonalú tmu. Maska je veľmi pohodlná a pomáha mi nielen rýchlejšie zaspať, ale tiež sa budím svieža a oddychnutá. Po nejakom čase som si začala všímať aj ďalšie benefity. Zlepšenie spánku mi výrazne pomohlo aj pri zvládaní PMS. A nakoniec som sa rozhodla vyskúšať aj pásku na ústa. Možno to vyzerá zvláštne, ale tým, že som začala dýchať nosom, spím oveľa pokojnejšie a ráno sa cítim sviežejšie. Pre mňa to nie je len o lepšom spánku. Je to zmena, vďaka ktorej mám lepšiu náladu, sviežu pleť a viac energie. Ak chcete zažiť túto zmenu aj vy, vyskúšajte tieto produkty od Moonlight.